Ahoj priatelia, krásnu nedeľu vám prajem. Ja vám prinášam, tak ako nám je zvykom, runu týždňa, takže nebudem strácať čas rečami okolo, tie budú v týždennom výklade a poďme si rovno vytiahnuť nejakú runu. Takže čo nás čaká ten budúci týždeň a na čo sa treba pripraviť? Takže máme tu túto krásnu runu, ktorá sa volá Evas. A táto rúna vlastne hovorí o takom, ako by som to povedala, o takej rýchlosti, o pohyblivosti, o vzájomnosti, o veľkej sile. A v podstate v takom všeobecnom význame táto rúna prináša informáciu k tomu, alebo také podnietenie k tomu, aby ste podali ruku k spolupráci človeku, ktorému veríte. Naozaj je tam náznak toho, alebo veľký predpoklad toho, že budete úspešní a pokiaľ cítite, že ten človek má väčšie zručnosti v danom obore, v ktorom budete spolupracovať, tak to riadenie určite nechajte tomu človeku, pretože tam máte možnosť dosiahnuť ešte o mnoho väčší úspech, než by ste teraz išli silou, mocou bojovať tak trošku z toho hľadiska ega, hej, pričom ja mám na ego taký fajn názor, nie je potrebné ho nijak ničiť v tom živote, avšak v tomto ohľade, keď vieme vyhodnotiť situáciu, že naozaj tento človek je skúsenejší, má viac znalostí, schopností, má viac toho za sebou, tak mu pomôžte, keď tú pomoc potrebuje, keď si dôverujete navzájom a naozaj tam nastanú obrovské zmeny, veľké ovplyvnenie vášho života a v tom úspešnom uhle. Takže vám želám všetko dobré v týchto spoluprácach. Určite sa nebojte, možno sa aj ponúknuť nejakému takémuto človeku. A všetko dobré.